No, tak vás tu vítam, moji milí zlatí, veselé Vianoce vám prajem. No, my máme túto nádheru tu už od augusta. Viete, že môj manžel, on je taký veľmi šikovný, on hneď všetko urobí a našli sme takéto niečo niekde na internete a hneď manžel povedal, že to je krásne, ideme to urobiť. Viete, že my sme mali minulý rok aj rebrík, mali sme všetky bambusové stromčeky, všeličo možné, vždycky robíme nejaký ekobio stromček a tento je naozaj úplne ekobio, pretože môj dedo bol stolár a tieto dosky, ktoré tu vidíte, to sú fakt strašne staré dosky ešte spred neviem koľkých rokov. Našli sme staré dosky, našli sme starý trám, ktorý nikto nepoužíval a môj muž za asi 6 hodín postavil túto nádheru. Vôbec to nie je zložité, to proste pár šroubov a už to je. Je to stromček tu na s poličkami, pozrite sa. A máme to tu postavené od augusta. Vždy, keď príde nejaké dieťa, nejaké vnúča, tak nám to tam nejako prestavia. Takže už to bolo zelené, už to bolo červené, už to bolo modré, ružové, všelijaké. Ale teraz som si povedala, že keďže minulý rok boli ružové Vianoce, tento rok budú červené. A hotovka, budú normálne klasické červené. A aj musím povedať, že to aj na tom bielom najlepšie vyzerá. Takže toto je výborná vec, lebo môžete to postaviť, fakt to dobre vyzerá v každom prostredí, či máte starší dom, alebo novší, alebo hoci kde, dobre to vyzerá a môžete tam dať čokoľvek. Ja tam dávam zákusky, dávam tam koláčiky, dávame tam ovocie, už aj broskynie tam boli, hrozno tam bolo, všetko možné, ale veľmi pekné je, keď sú tam, keď je tam niečo svietiace. Na každej poličke je fajn, keď niečo svieti, máme tu aj Pinokia, hračky, všeličo možné, plišakov tam dali. Je to veľká zábava, decka sa zabávajú, tešia sa na Vianoce už pol roka u nás a máte naozaj netradičné eko, bio, Vianoce, toto dáme na povalu a na budúci rok môžeme mať napríklad rúžové alebo nejakú inú farbu. Takže ak sa chcete inšpirovať, ja vám ukážem detaily, ako je to urobené a môžete si aj vypostaviť takýto stromček a nebudete mať výčitky, že ničíme naše lesy. Tak vám prajem krásne Vianoce a pošlite, keď máte takéto nápady, pošlite. Všetko dobre prajem.